Zdravím priatelia, blíži sa júnová výprava, čiže treba mi nabaliť auto, vybaliť auto, nafúknuť člny, naložiť člny, ísť na miesto, vyložiť člny, postaviť tábor. Life is life. Ak máte chuť a čas, pozrite si toto video. Čau. Zdravím priatelia. Takže dobalili sme o 2:30. Nachytáme malé rybky nejaké, davičky, ale to je nic moc. Takže dneska dáme zubačovky. Sumčiarky nechám na brehu. Zajtra sa budem tomu venovať. Budem chytať na feeder. Väčšie na strahovky a potom snad dať, čo dáme na slnce.
od 2:30 nám tu prší v kúse. Stromy zatiaľ nepadajú, není až tak mokro. No dáme si takú dobrú večeru. Pes zabývaný. A dobre. Čauko. No, tento už je pekný. 56. Máme druhý deň. Ráno som vytiahol malého kapra, potom mi pomotalo udice. Takže už po obede, teraz prišiel tento kapr. Tam ten menší pôjde ako na strahovka na slnce. Po kapri chytám v podstate len tak pomimo. One sú dravce. No, idem ho pustiť. Dobré ránko prajem. No, máme tretí deň. Včera boli 2 kapre. Ráno, po obede, ten ráno mal 40 centy. Tak som ho odložil, že bude na strahovka na slnca. Nakoniec večer sa to aj podarilo, lebo cez deň fúkalo sa nedalo vyniesť. Dalo by sa, ale museli by sme byť dvaja. No a keďže som tu sám s obsom, žene si, tak porad si sám. No, vyniesli sme v noci o 3:00 pípkal pípak, bo jednu som mal nastraženú na malú rybku, na zubača, aj zubača som vyťahol, bol to taký, ja neviem, 45 zubač. Okamžite som ho pustil, zubač veľa nevydrží na suchu, čiže aj fotka z neho bola taká divná. No a už som potom zaspal. A ráno som sa zobudil teraz pred pol hodinkou. Pozerám, šnúra na slnca bola inde, úplne voľná, úplne pri kraji. Tak som to zasekol s miernou nádejou, že tam niečo bude. Ale najprv tam dačo som cítil, ale to bol asi buď trhací kameň, alebo ten nastražený kapor. No už to potom išlo na voľno, jak som to ťahol. No vyťahol som pomotanú montáž. Takže včerajšie bol dobrý. Tak začína tretí deň, ideme na to, na strohé rybky nachytať. A uvidíme, čo bude. Čau. Zdravím priateľe, takže hlasím sa sobotu večer, teda večer, je 6 hodín, 6:30 večer. Štvrtok, piatok a dnes som nenatáčal žiadne videá, pretože C-čkový kabel na nabíjanie som mal pokazený, slušne povedané. Dneska prišla žena aj s chlapcami pekať, tak donesli mi kabel, všetko možné, powerbanku,
všetko možné bolo. Nevedeli presne, že čo nebude treba, takže mám aj do náhrady. Vyskúšal som, ide to. Nabil som sa, OK, pokračujeme. Štvrtok bola múka deň, nič som nechytil. Okrem malých rybiek, nič. To je jak na schvál. Piatok boli dve kapre, dve pleskače a v noci, teda večer o 9, pol 10, ešte nebola totál tma, bol záber, policajt vyskočil úplne hore. Zasekol som sa, potešil som sa, lebo žena chcela zobrať zubača domov, že bude taký zubik, ale odkusol mi pol rybky. Hlava s poltelom ostala a polka bola spapaná. No a dnes len malé rybky, kapor 1,39, toho som musel pustiť. 44 kapra mám, čiže dneska to eventuálne včera fúkalo nenormálne, piatok to bol masaker. A dneska je kľudná hladina, čiže toho kapra 44 zrejme vyniesieme na trhačku, na trhacú bojku. Bude, nebude. No a nachytáme malé rybky, už čo mám na zubača. Tak všetko je v poriadku. No a ešte s obsom. Pes dneska prišiel rodinka. Pes vytešený jak 5 peňazí, lenže oni išli domov. A ja si musel držať. No a keď už boli hore na kopci, hore už ich ani počuť nebolo, tak som ju pustil. Sledoval som ju, už sa tvarila, že ide ku cestičke hore. Nepodarilo sa jej, lebo som zakričal, nesmieš. Tak raz sa otočila, druhýkrát sa otočila, no a na tretíkrát som na ňu volal. A ona už nereagovala a dávaj šprinty hore na ten kopec brutálny. Kričím, pískam, všetko možné, no nič, bez šance. Tak ja som sa vyvíral hore k tým kopcom, oni hore počuli, že na ňu vreskam. Tak Matúš sa pustil dole kopcom, aj s Neskou. V polke kopca sme sa stretli, zobral som mi na vodítko, dávaj dole. No a teraz pes je priviazaný. A priviazaný bude, neviem dokedy. Už som aj zväčšil vodítko, dal som vodítko, no tak vodítko a plus šnúra. Bude tak, ja neviem dokedy, proste, ale keď mi zdrhne tu na ružine, to ja neviem, nebude. Čo z ňou? Takže trošku sme to nedomysleli, no ale tak snad to nejak dobujeme. No, takže tak, dneska je sobota. Uvidíme, čo priniesie večer, noc aj ráno. Majte sa, čau. Dobré ránko. Je 5:30, 6 hodín. No, vyťahli sme jedného slnca 92 na beličku a na trhačke máme 44 cm kapra od večera, zatím nic, ale beha tam jak blázon, som dal aj plavak, tak uvidíme, že čo bude. Tak máme tu nedeľu,
Prišiel kamarát, teraz je na vode. Niekde tam. No, je 3 hodín. Ideme papkať. Dačo fajnové. Ráno som vyťahol Sumca, o 4:00 ma zobudil. 92. No a nebolo ináč nič. Stabilne malé rybky. A tak no. Uvidíme, čo prinesie večer, noc. Je úplne bez vetre. Parádny čas. Parádny. Máme auto ráno. Mančo prebíja. Vonku kapr, išiel jalec. No, ideme ďalej. Zakývaj! Šik už na voľno. Už som ho mohol pustiť. No. Večer nič nebolo. Ani v noci. Tak nabíjame a ideme ďalej. V útorok po obede 40. Takže máme útorok po obede. Včera bol jeden kapor a malé rybky, ani ostatné nič. Kapor sa tam močil, to za 44 centy, ale močil sa tam až, neviem, do bedu sme ho vymenili. Dali sme tam, už neviem, čo tam išlo. No, ani to sa neosvedčilo nejak. Tak sme posunuli bojku. Dali sme to trošku bližšie ku brehu, respektíve aj ďalej, bližšie ku brehu, ďalej od nás. No a kamož išiel teraz domov, takže to tu zorganizujeme a bojujeme ďalej. Majte sa. Takže máme tu stredu. Ráno nebolo nič. Malé rybky už ani veľmi nechytám, lebo včera mi nechal Maťo karasia jalca. Takže nachytal len 3-4 beličky na tie zubače. Týmto haslo. No a na podvodiach som dal pijavice trošku vyššie do stĺpca, lebo dole boli a žiadna reakcia. Čiže sú hore v stĺpci. Ak do zajtra nič nebude, inštalujeme tam karasa alebo jalca. Kapre už nechytám, sa mi nechce toto paschudy chytať vianočné. Takže asi tak. Varím si akurát večeru, bo keď mi treba ešte tie belice nachytať. A to pred večerom najlepšie. Teraz bude večera. Dajeme, oblačíme a ideme na to. Dobré ránko. Štvrtok ráno. Nebolo v noci nič. Takže, tak ako som vravel, pijavice išli vonku. Nainštalovali sme tam karasa, takého malého. Ani 20 centy nemá. No, ostatní mi vydochli. Máme ešte jedného karasa živého. Jalce, karasa, ostatné pošli, zdochli. Takže
Uvidíme, čo bude ďalej, no. Zatiaľ to prebieha tak, ako to prebieha. Že by mohol taký dravec skočiť. No, noc bola taká teplá, že pomaly v rováku sa dalo. No, huby nie sú, boli, už nie sú. Aspoň čo tu chodím blízko. Pekne, kľudná hladina. Akože krásne. Malý ostrežik. A neviem koľko má, 25. To už fajný ostrežik. No asi pôjde večer na oheň. Dobré ránko. Takže máme piatok ráno. Včera večer. Kolo pol 8 už všetko nachystané na to, že bude pripravený oheň, toto. Mám opekať ostreža. No a bol som pozrieť karasa, ktorý bol na tráčke. Karas bol mŕtvy. Tak som išiel po druhého karasa, toho posledného. Napichol som ho. Vyniesol som ho. No a mal som už dlhé nohavice, topánky, rolák, nejaký pripravený na večer. No a jak som vystupoval z člnu, pripasal som do vody. Takže všetko dávaj dole, sušiť. Neviem, kedy sa to vysuší. Lebo tu na slnko vlastne svieti 2,5 hodiny denne. Takže teraz chodím v sandálkach. Musel som ísť ráno do lesa po kavičke. No a v sandálkach je to perfektné chodiť po lese. Takže dneska zrobíme to, že toho karasa, ktorého som tam včera dal, zrejme, pôjdem ho pozrieť, ale zrejme bude hotový s nervami. Mám tu ešte nejaké pijavice, mi ostali, už v takom stave, ale ešte sa hybu. Tak dám tam pijavice. Zajtra Bojka, trácia Bojka pôjde vonku. Lebo v nedelu jame kotvy. Je to tu, no. No a zajtra, respektíve dneska, ale asi zajtra, to ešte spestríme. Skúsim aspoň nejakého kapra. Nech mám nejakú rybacinu na očiach. No a na raňajky si teraz robím toho ostreža. Takže asi tak. Čauko. Dobré ránko. Je to sobota ráno. Večer okolo 10. Začala som tam zvoniť rolnička na slnčiarke. Ale žiadny veľký pohyb na tej ulici nebol. Neprehnala sa, no proste bolo to len také kopance do toho. Tak som to išiel pozrieť, to ešte pred polnocou bolo isto, ale neviem presne koľko bolo hodín. No, pijavice tam boli, vrátil som sa. O polnoci sa strhol taký vietor, že dovidenia. Som bol kontrolovať, či je dobre zabitý bivak, kolíky. No a prestalo fúkať asi pred hodinkou. Je 5:30 a fúka, no prestalo fúkať. Ono fúka stále, ale už je to taký normálny vetrík. No dneska jedna pôjde na kapre. Slnčiarku som vyťahol, Bojku vyťahnem. Trhaciu. Jedna pôjde na kapre. Jedna na zubače a večer obidve na zubače. Asi tak.
vravel som, že ustal vietor. No asi hodinku na to zas. Dobre, že nám bývak neodfúkne. Takže máme to v sobotu večer. Tých 13 dní zbehlo ako voda. A zajtra balíme naspäť do tej pakárne. Bolo dobre. Som si aj zachytal posledné dni. Nie, ryby nešli. Ale mne to vôbec nevadilo, lebo kvôli rybám tu nechodím. Tu na Rožín chodím vypnúť. A vypol som. Dobre. Teraz mám ešte nahodené na zubače obidva palice. Kapre, jasné, že nie. Už sa na mňa vyprdli. Asi som ich urazil. No. Takže tak. Hladina je teraz ako zrkadlo. Neviem to prepnúť. Úplne ako zrkadlo, nefúka už asi 3 hodiny. No, dáme si poslednú večeru. Večer zrobíme posledný oheň. Popalíme igelitie, papiere, plechovky, sklo, beriem so sebou. Neostane tu po mne nič. A tak by to malo stať po každom. Lebo keď prídem tak kde na miesto, tak väčšinou tam jak smetisko. Ale toto nechcem rozberať, lebo to je na nervy toto. Takže bolo fajne. V septembri ideme zase s obsom. Dvakrát myslím. V oktobri zase. Takže tak. Tak sa majte. Čau.